Čaute lidi, vítam vás u nového videa s Damianom. Vítam vás s Lacinkou. A ideme točiť čo? Sériu. Dobre, ideme už točiť. Bye bye. Tak. Pustíme sobie telewizor. No. Jak się masz? Jedziesz sobie na co? Nie, ty. Ja idę sobie. Idę, a. Do ładniczki. Nie, wpadł. Nie, Ej, ja się pobudzę. a ja z tobą. Nie da się dobrze. Aha. To się zabrać. Ta ty chlupak. Kiedy masz roki? 3. Nie. Tu bude izvedka, tu vecka, tam vecka, na stroji. Słuchajcie, jestem co mam robić. Dobra, idę. No ale teraz budeš celý ten hore. I do druhej posteli. No do jakiej? Na zem. Stój. Ideme sa ráno. Nie się go. Aha, ešte umyť zuby aj pyžama. Ešte idem kúpať. To dáme ten rýchly štrihet. Tak. A ty co? A ty co robí? To je nemožný. Na co si prišiel? Nožky omačať. Ja už. Už je oblejsť do pyžamy. Odležem jak potem vyspatý. Budeme spať do 4 ráno, jak furt. Ocháme spať. Však ráno. Dobre. Ozveme sa za chvíľu. Aha, dobré ráno. Sladké ráno. Soka Miguel. Ja idem do vyhrívky furt poradím. To najlepší, ja bratu. Nie, bratu. Tak fajnie wygrywka. Masírować. To ty mogę wziął mi miasto. No to jest ty tu. Ach. Furt ja bym miasteczki świtu nie bywał. Co? Wbiłam tu już 10 roki. No 20 roki. Jakiego ty teraz? 8. No pójdźmy tu. No, po 6 minuty. 10 minuty. Jak twój motor. Jagowa, krasa. Niedobre. Jak szumy. Tak, dobre. Źle, relaks. Idę się topić. Budzę. Luj! No to nie aż tak dobra seria, hej, to jak powiedzenia. Budzę. A ja mam wytłumaczyć. Będę wygrywkę. Mm. Każdy rano furt, tak? Każdy rano furtak. Ja mam słuchatka, to nic. Bo słucham na tym toto iriderka, co dal jak to ta są Robluxy czy jak? Robluxy czy jak? Robux. Hej, Roblox Gang posłucham na tym. To ta śpiewanka, ale dawno była fakt ekstrem. Ej, wypniemy wygrywku, będziemy się pomiwać. Idę w zuby wyczuchać. To idź. Dipeczek góry, to kewki, nie? Czy dze kewki? Tam może. Dze. A tu na kewku. Dze, aha, tam masz. Niedobre dali. I na blogi do zachoda ciuchać. Jestem Tak, już. Wyczesemy się, samozrejme. tak, fajnie. Tak, idziemy sobie oblejść.
Tudel som u tým stejným, chápete? Je to veľký Magic, no. Musím ukútať, že to Magic. Damian ani nenavaril. Že už kázať. Co? Že celú pizzu. Normálne, ale nie. Jednej noci. Vidíš, až ešte najed. Ty, jaký je veľký. Jaj. Však ja už jem pizzu, ja idem už do školy. O 1 PM. To nič. Dávaj. Nie, tam je všetko more. Otvárej sebe dvere. Naproti škola. Ideme skate. Zamkni. Ja keď musím ísť. Patrz, vidíte, nový. Škola sa spravila. More prišla tu. Toto, jak sa volá? Mina. Nie Mina, Iso. Neviem, jak sa volá, už mi zabúda, jak Jenna, či jak? Tá, v škole, pani. Voda prišla. Ona prišla do školy. A ty v škole? Ja už v škole. More, prišiel ešte Jirek. A my máme sluchátka, nie? Ja mám sluchátka. More, Hej. More, to co za prik... 1 plus 1. Je 2. Ona nie zna nič. Tu. I pizzu sypie. Muszę mi je napisać. No, 2. More. Co? 2 plus 2 je 2 plus 2. 4. Dobre, že aspoň ty rozumieš. Dobre, ja idem head. Čau. Čau, idem na druhú hodinu. Nie, už koniec hodiny. Uteknul som zo školy. 2 hodiny na tom bolo. Nie. Tak. Máš motor? Nemám. Ani ja. Idem jesť dom. Ale ty bilenita. Jak prase. Nie možné. Však teraz si prišiel zo školy a nič nie je ty. Tak, co sebe dáme? Ja idem hore do mekača. Tak poď za mekača. Bo ty by chcel jesť mekač. Drahý Ale je motor. A máš kartu? No, Máš motor? Ja idem aj tak na kolobežke. mám iPhone. A ja? Doteraz si ho nemal. Trošku mekaču mi. Tak vezme to Damian. Ja to vezmem, hej. Ty až teraz došiel. Ja viem. To ja tu ty... Na kde mám plot? To plat. Kartu. Ja za teba platiť. Papa. Ja už. Tak čau. Počujem to. Jak košičko hamburgera. Dobre. Tady on. Hej. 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 Máme skate. A ideme na kúpacu ručenie. Nie, nejdeme. Jedu majce. Ľudia, ideme kúpiť motor, tá čau. Zacíta, že už je iba toto. Hej. Takú detskú buginu. To má Twin Turbo. Co?
Co? Czerwona elektryka. A, benzynowa. Benzínová. Ešte tam je plno nafty. Neumývame ju, bo to nemáš toto, jak sa volá, okna. Ale rýchle je. Pace. 1, 2, 3, 3. Jaj. A je To- pomalší znova. Dobre. A dávaj, už idem hodiť. Hej. A na to nás domov. Ja neznám, na čo domov. Na čo budeme robiť? Neznám. Všetko, niečo to nie je. Tak. Ja mimo. Ľud. Takže je to koniec videa, dajte odber a like. Like, odber, pracujak. Tak čau. Tak, čau.